Boh je pánom nad všetkým a všetko pochádza od pána a všetko sa klania pánovi ako svojmu stvoriteľovi. Všetko sa mu klania, lebo všetko povstalo od neho a všetko prežíva a žije z neho. Všetko sa obnovuje ním, všetko podlieha poriadku, ktorý je od neho. Všetko odpovedá pánovi, všetko sa mu podriaduje, všetko ho poslúcha a všetko sa hýbe len v ňom. Všetko, čo protirečí pánovi, hynie a zahynie. Všetko, čo povstáva proti pánovi, sa skazí, vyschne, uschne, zatratí sa, umenší, odmocní, stemnie, odpadne, odumrie, zomrie, rozpadne sa na prach, stratí sa v úplnej ničotnosti a nezostane po ňom nič, ako by to nikdy neexistovalo. Všetko, čo chválí pána sebou, čo zjavuje v sebe pána, čo zrkadlí v sebe pána, čo sa prejavuje obrazom pána, čo sa správa obrazom pána, čo odzrkadľuje obraz pána, čo je oddané obrazu pána, čo je skrúšené pred pánom, čo má pokoru k pánovi, čo je úplne odovzdané do rúk pánových, čiže čo je napojené na pána, sa umocňuje, zväčšuje, posilňuje, rozrastá, zakoreňuje a vydáva znaky pána, ktorými sú láska, lebo pán je láska. Poprvé, láska je to, čo nás pripája k pánovi. Je to láska, ktorej charakter je taký istý ako charakter lásky pána, ktorá je odpoveďou úplne iná ako ľudská láska. Amen. Po druhé, láska je to, čo nás spája s pánom. Je to láska, ktorej prejavom je deštrukcia temna a vytváranie svetla. Amen. Po tretie, láska je to, čo nás prepája s pánom. Je to láska, ktorej správanie je vláda života nad smrťou a ktorej najdôležitejšou vlastnosťou je milosrdenstvo, ktoré je nekonečné a zachraňuje duše od smrti. Je to teda milosrdenstvo, ktorého cieľom je iný cieľ ako ľudské milosrdenstvo, ktoré niekedy až zruší Božie milosrdenstvo pre dušu. Amen. Po štvrté, láska je to, čo nás premieňa na lepších, čo nás robí lepšími ľuďmi, čo v nás vyvoláva prikláňanie sa k prejavom dobroty, pravdy, čestnosti, čnosti, ako ku trpezlivosti, miernosti, pokojnosti, spokojnosti. Je to vláda moci lásky ako schopnosti milovať a schopnosťou milovaním Božou láskou premieňať všetko v nás a vôkol nás,
na voľbu víťazstva života nad smrťou. Amen. Po piaté, láska je to, čo nás vytrhuje z osídiel hmoty, ktorým sú závislosti všetkých druhov, okrem závislosti na Božej láske, čiže na Bohu. Amen. Po šiesté, láska je to, čo nás vytrhuje zo všetkej tmy a ničoty, prejavujúcich sa v nekonečných množstvách obsahov márnivosti a skáz, harabúrd, smetia, ktoré neslúžia životu, ale smrti a ktorými mnohé duše odpadávajú od Boha, pretože hoci majú oči, nevidia, hoci majú uši, nepočujú, hoci majú hmat, necítia, hoci majú mozog, nečinia múdro, ale seba k smrti privádzajú a odvádzajú sa od života a ešte sú z toho aj nadšení a nekonečne sa tešia, hoci smerujú k úplnému zániku, utrpeniu a smrti, no len preto, lebo nie sú oslobodení od zmyslového vnímania, skrze ktorého blúdia niekedy aj celým životom a stanú sa stratenými synmi a dcérami, ktorých Božie milosrdenstvo Božími cestami navracia ich k Bohu Otcovi. Po siedme, láska je to, čo nás vytrhuje zo všetkých kultúr smrti, zo všetkých sietí smrti, zo všetkých izmov smrti, zo všetkých humanoidných projektov smrti, zo všetkých systémov nekonečných možností výhod, benefitov, prosperity, ziskov rozličných druhov, ktorými nahrádzajú osobný vzťah k Bohu Otcovi ako svojmu pánovi za vzťah z nekonečného množstva výhier všetkých relácií, vzťahov, ktorými sa prezentujú jednotlivé výhry ako to najpotrebnejšie, o čo usiluje človek, no pritom žiadnou výhrou sa nedá nahradiť výhra vytvorením osobného vzťahu dôvery k svojmu otcovi, ktorý preukazuje svojmu synovi nekonečne milujúcu lásku, ktorou ho na každom kroku zahrňa a ktorá ho dennodenne dojíma až k slzám tak, že všetkého sa vzdá, lebo zistí, že len jedine bez toho nedokáže žiť. Bez hlboko osobného vzťahu s otcom, ktorý neustále viac a stále viac preukazuje synovi svoju veľkú lásku, ktorá je nekonečná a ktorá nemá žiadne hranice, lásku otca, ktorého nikdy neunaví preukazovať nekonečne hlbokú dojímavú lásku otca, lásku, ktorá je od ľudských otcov odlišná, hlavne tým, že sa niekedy dosť skoro unaví alebo sa nám ukazuje v podmienkach a hraniciach a namiesto toho, aby nás podnecovala ešte ku väčším skutkom ku láske, stáva sa vysokoúčinnou brzdou v láske. Amen.
Bože, ktorý si nebeským Otcom a každej duši preukazuješ nekonečnú lásku a prijavuješ mu svoj osobný záujem o neho ako o svoje milované, drahé dieťa, očisť ma od všetkých bariér, ktoré mi bránia vnímať ťa, že ty si mojím pravým otcom, otcom, ktorému leží môj osud veľmi hlboko v jeho najsvetejšom srdci. Amen. Bože, ktorý si nebeským otcom a každej duši preukazuješ nekonečnú lásku a prijavuješ mu svoj osobný záujem o neho ako o svoje milované drahé dieťa, umŕtvuj ma od všetkej hmoty v mojom živote, ktorá mi bráni vnímať ťa, že ty, Pán všetkého, stojíš nad všetkým, stojíš nad všetkou hmotou a aj mne si dal telo, hmotu, aby som pochopil, že duch je pánom nad hmotou, aby som pochopil, že umŕtvovaním tela zvíťazím nad všetkou hmotou v mojom živote, zvíťazím nad všetkou hmotou, ktorou som sa tak aj kedysi cítil, zvíťazím nad všetkou hmotou, ktorá skrze umŕtvenia ma nebude podnecovať ku ničomu, ani ku zlému, ani ku hriechu, ani ku žiadnym skutkom pre hmotu, ani ku žiadnym skutkom z otroctva hmoty, ktorými tak sú napríklad drogová závislosť, alkoholizmus, cigarety, obžerstvo, čiže aj nesprávna miera a druh jedla z dôvodu vnímania jedla nie takým spôsobom, že duch je nad telom, ale telo je nad duchom. Telo rozkazuje mne, aby som jedol to a to, aby som pil to a to, aby som robil to a to, aby som vyhľadával rozkoše také a také, aby som sa podriadoval zabezpečovaniu si pre telo takej a takej zmyslovej vnímateľnosti a venoval čas a energiu pre obstarávanie si toho, aby som nevenoval čas duchovnej vnímateľnosti a nevenoval čas a energiu pre obstarávanie si toho, čiže modlitbu, adoráciu, meditáciu s rozjímaním nad centrom môjho života Kristom, ale v prevažnej miere si obstarával zmyslové produkty môjho života a nie duchovné produkty môjho života zamerané na Pána, čiže Božiu lásku. Amen. Bože, ktorý si nebeským, no mojim otcom a ktorý ma učíš, aby som zvíťazil nad všetkou svojou hmotou, ktorá ma zatročuje, nad všetkou mojou žiadostivosťou, závislosťou, ktorá ma tyranizuje, prejav svoju otcovskú ruku nado mnou, ako ty chceš, a tvoja ruka, ktorá ma umiestila z hliny, nech naďalej ma miesi a nech ma formuje, utvára zo mňa to, čo chce, nech ma brúsi, ohňom rozpaľuje, aby som zmekol, aby som sa poddal tvojej božskej ruke ako nahriatý kov, nech ma zušľakťuje zakalením tak, ako sa ponoruje horúci kov do vody, nech ma vyformuje na meč Božieho slova, ktoré je slovom Božej lásky, čiže slovom života, aby som odťal zo seba všetko to, čo je hriechom, čo je zlom,
aby všetko prekážajúce Božej láske, čiže Bohu, bolo v mojom živote poodtínané a hodené do ohňa, aby zhorelo v plameni Ducha Svätého, očistnom plameni, ktorý ničí všetko to, čo ničí život. Amen. Bože, ktorý si nebeským, no mojim otcom, a ktorý mi ukazuješ, čo je tvoje, a daruješ mi to, aby som to aj ja používal spolu s tebou, chodí mi až mráz po chrbte, lebo všetko je to nekonečná moc, ktorá nemá žiadne obmedzenie, tak rád by si mi to všetko dal, no ja sám cítim, že to môžem mať, až keď vyrastiem z dieťaťa a zanechám svoje detské spôsoby, lebo ak sa chcem len hrať ako dieťa a nechcem dospieť, lebo nechcem zanechať detské spôsoby z dôvodu výhod, ako lenivosti, pohodlnosti, ktoré sa mi zdajú teraz ako pre mňa výhodnejšie, lebo nemusím sa vôbec za nič zodpovedať, no tým sám seba oberám o možnosť, aby som poznal nekonečnú moc tvojho bohatstva, dedičstva, ktoré je nekonečné vo všetkých prejavoch života, vo všetkých prejavoch Božej lásky, ktorá je pánom nad všetkým, lebo ty si môj milovaný nebeský otec, ty si tou Božou láskou, ktorá je večným životom a ty si ten pán všetkého a nad všetkým. Amen. Nebeský Oče, ty vyhľadávaš a zachraňuješ všetkých poblúdených, ktorí sú vo všetkom pomýlení, ktorí sú vo všetkom oklamaní, či už svojimi zmyslami alebo zmyslami druhých, ktorí sú pomýlení svojimi závislostiami, zotročeniami, ktorí sú zotročení klamármi, ktorí si ich cez klamstvo privlastnili pre seba, aby slúžili im proti Bohu, ako sú temní duchovia a duše oddané temným duchom, cez tzv. Výhry a zisky, dočasných dobier, ktorými sa zaviazali predať svoju dušu na veky diablovi, lebo sa ulakomili na kúsok, ktorý v ich očiach má vysokú cenu a ktorý sa trbliece a od ktorého oni nemôžu odvrátiť oči, no ak by mali Božie oči, uvideli by, že je to chrobák, že to chrobák sa tak trbliece miliónmi všelijakých farieb, ktorý však kladie svoje larvy do nich, do ich duší, aby sa vyliahli malé chrobáky, aby mali čo žrať a títo budú žrať dušu a privedú do nej hnilobu a tak duša bude páchnuť od hniloby hriechu, aby sa ešte viac rozkladala, aby si ešte viac na nej zamaškrtili chrobáky. Ty, nebeský Otče, ty nás očistuješ od hriechu, aby v nás neboli larvy chrobákov a očistené nás posilňuješ svojimi milosťami, medicínami, aby sme sa už nenakazili viac, aby sme mali duchovnú imunitu voči hriechu a aby sme ostávali zdraví v Tvojej láske, ktorou nás po uzdravení pripájaš k sebe, aby sme zostávali v Tebe v Božej láske a aby Ty si zostával v láske v nás a my uzdravení láskou, čiže Tebou, zostávali v láske v Tebe, milovaný Bože. Amen. Bože, zachráň naše duše od hniloby hriechu. Amen. Bože, zachráň naše duše od všetkých temných duchov, ktoré ako chrobáky
nahlodajú našu dušu a prevrtajú ju a vycúcajú z nej všetok život, všetko svetlo pre seba, aby nás trávili pre seba, pre budovanie kráľovstva temná. Amen. Bože, ochraň nás od temných duchov, ktorí sú privolávajúce pluky temných duchov, aby si zamaškrtili na nás ako húfy chrobákov, aby sme podľahli skaze, aby sme sa už nebránili, ale podľahli sme im. Amen. Bože, ochráň nás od klamov, ak temní duchovia budú sa prijavovať ako krása, ak budú svetielkovať a trblietať sa tak, ako sa trblietajú mnohé chrobáky. Amen. Bože, ochraň nás od všetkých temných postojov, utvorených z temných úmyslov, potrieb, cieľov a zámerov, ktoré spracovávame temným myslením a z nich vytvárame temné rozhodnutia, ktoré meníme a realizujeme na temné skutky a z nich sú temné kvety a temné ovocie ako naše dielo, ktoré dokonca ostáva aj po našej smrti, keď odídeme z tohto sveta a podnecuje druhých, aby slúžili temnú. Amen. Bože, ochraň nás od temného reagovania na situácie, udalosti, ktorými kontrolujú temný náš život a útočia na všetko Božie, aby sa rozpadlo a aby bolo len temné. Amen. Bože, ochraň nás od temného vedomia, vytvoreného z prežitých spomienok, ktoré sú utvorené zasahujúcimi temnými, ktorí chcú kontrolovať a vládnuť nad nami, chcú nás úplne ovládať, aby nás použili pre stavbu svojho temného kráľovstva ako materiál, ako stavebný kameň. To je všetko darované Bohom pre nás, pre náš život, zneužijú pre budovanie svojho temného kráľovstva. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá je vytvorená zo spomienok ničenia života temnom, ktorá už nedúfa v Boha, že ju zachráni, že jej pomôže, lebo stratila vieru v lásku od Boha. Amen. Bože, vytni takú vieru, ktorá neslúži k upevňovaniu dôvery v Boha, ale slúži k podlamovaniu Božej viery, slúži k ničeniu Božej lásky v duši a k neviere v Božiu lásku od Boha. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom, aby sa neobnovila Božia viera v Božiu lásku Boha, aby sa neobnovila dôvera k Bohu. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom z dôvodu, že duchovný boj je nepotrebný pre dôverovanie Bohu. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom z príčiny, že duchovný boj nie je potrebný pre dôverovanie Bohu. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom postojom, že pre dosahovanie cieľa spásy vlastnej duše
a druhých duší nie je potrebný duchovný boj pre zachovanie Božej viery, dôvery k Bohu. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom postojom, že pre deštrukciu temna, brániaceho zachovať Božiu vieru, dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom postojom, že pre deštrukciu temna, ničiaceho obnovovanie Božej viery, dôvery k Bohu, ničiaceho udržiavanie a obraňovanie Božej viery, dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom, spomienkami, že pre dosahovanie cieľa spásy vlastnej duše a druhých duší nie je potrebný duchovný boj pre zachovanie Božej viery, dôvery k Bohu. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom, spomienkami, že pre deštrukciu temna, braniaceho zachovať Božiu vieru, dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom, spomienkami, že pre deštrukciu temna, ničiaceho obnovovanie Božej viery, dôvery k Bohu, ničiaceho udržiavanie a obraňovanie Božej viery, dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom vedomím, že pre dosahovanie cieľa spásy vlastnej duše a druhých duší nie je potrebný duchovný boj pre zachovanie Božej viery, dôvery k Bohu. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom vedomím, že pre deštrukciu temna, braniaceho zachovať Božiu vieru, dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom vedomím, že pre deštrukciu temna, ničiaceho obnovovanie Božej viery, dôvery k Bohu, ničiaceho udržiavanie a obraňovanie Božej viery, dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom charakterom, že pre dosahovanie cieľa spásy vlastnej duše a druhých duší nie je potrebný duchovný boj pre zachovanie Božej viery, dôvery k Bohu. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom charakterom, že pre deštrukciu temna, braniaceho zachovať Božiu vieru, dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom charakterom, že pre deštrukciu temna, ničiaceho obnovovanie Božej viery, dôvery k Bohu, ničiaceho udržiavanie a obraňovanie Božej viery, dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom rozhodnutím, že pre dosahovanie cieľa spásy vlastnej duše a druhých duší nie je potrebný duchovný boj pre zachovanie Božej viery, dôvery k Bohu. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom rozhodnutím, že pre deštrukciu temna, brániaceho zachovať Božiu vieru, dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom rozhodnutím,
že pre deštrukciu temna, ničiaceho obnovovanie Božej viery, dôvery k Bohu, ničiaceho udržiavanie a obraňovanie Božej viery, dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom, láskou k nebojovaniu, že pre dosahovanie sila spásy vlastnej duše a druhých duší nie je potrebný duchovný boj pre zachovanie Božej viery a dôvery k Bohu. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom, láskou k nebojovaniu, že pre deštrukciu temna, braniaceho zachovať Božiu vieru dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Amen. Bože, znič takú vieru, ktorá ničí duchovný boj s temnom, láskou k nebojovaniu, že pre deštrukciu temna, ničiaceho obnovovanie Božej viery dôvery k Bohu, ničiaceho udržiavanie a obraňovanie Božej viery dôvery k Bohu, nie je potrebný duchovný boj. Amen. Bože, znič, zažeň do pekiel dielo, ktoré vytína Božiu voľu, ktorá je bojovať s temnom, s úmyslom vytvárať, obnovovať, udržiavať, zachovávať, obraňovať Božiu voľu ničenia temna a diela temna duchovným bojom. Amen. Bože, znič, zažeň do pekiel dielo, ktoré vytína Božiu voľu, ktorá je bojovať s temnom, s potrebou vytvárať, obnovovať, udržiavať, zachovávať, obraňovať Božiu voľu, ničenia temna a diela temna duchovným bojom. Amen. Bože, znič, zažeň do pekiel dielo, ktoré vytína Božiu voľu, ktorá je bojovať s temnom, s cieľom vytvárať, obnovovať, udržiavať, zachovávať, obraňovať Božiu voľu, ničenia temna a diela temna duchovným bojom. Amen. Bože, znič, zažeň do pekiel dielo, ktoré vytína Božiu voľu, ktorá je bojovať s temnom, s zámerom vytvárať, obnovovať, udržiavať, zachovávať, obraňovať Božiu voľu ničenia temna a diela temna duchovným bojom. Amen. Bože, znič, ušliap prekliatia, zakliatia, porobenia, prenasledovania, pôsobenia vplyv temných duchov, plukov temných duchov, ktorí vytínajú osud spásy duší podľa svätej Božej vôle a privolávajú temných duchov, aby zničili spásu duší s úmyslom, potrebou, cieľom a zámerom, aby sa duše odvrátili od bojovania, premáhania sa, namáhania sa pre duchovný boj, aby nebojovali, ale spoliehali sa na Božie milosrdenstvo, že ich same zachráni a spasí bez duchovného boja ich duše s temnom. Amen. Bože, znič, ušliap, prekliatia, zakliatia, porobenia, prenasledovania, pôsobenia vplyvy temných duchov, plukov temných duchov, ktorí vytínajú rozhodnutie rozmiažďovať temných duchov, ktoré bolo, je a bude rozmiažďované všetkými, ktorí vytvárajú, obnovujú a rozširujú do všetkých postoj, presvedčenie, vedomie, charakter taký, že duchovný boj je ničiaci Božiu lásku a preto je
nežiadúci, lebo je prekážkou pre Božiu lásku a stačí Božia láska, ktorá bez duchovného boja zvíťazí Kristovou láskou a bez duchovného boja si obnoví, zachová, udrží a obráni Božiu vieru a Božiu dôveru v Boha a k Bohu. Amen. Božia viera v Božiu lásku a Božiu dôveru v Boha a k Bohu sa podľa vzoru Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa duší, ktorý ako duchovný gladiátor sa v duchovnom boji tak silne premáhal, že našimi očami nedokážeme odkryť pravdu o nekonečnom seba zapieraní sa a o bojovaní za prijatie a splnenie Božej vôle, diela spásy duší, Kristova veľká nekonečná láska ku dušiam, ktorá ho poháňala už aj vtedy, keď mal všetky sily vyčerpané. Kristov duchovný boj nekonečného znášania útrap a hrôzov strašných múk, na ktoré sa nedá pozerať a nie to ešte zažívať, takýto vrcholný duchovný boj my úbohé duše nedokážeme prežívať, ale tak, ako spolupracoval Boží syn s Bohom Otcom na diele spásy duší, tak, ako nám Kristus zjavoval seba v znášaní útrap a premáhaní sa v duchovnom boji s temnom za spásu duší, za víťazstvo nad temnom, tak, ako nám bol aj Kristus vzorom pre spoluprácu s nami, aby sme spasili svoje duše a duše druhých, je potrebné, aby sme podľa vzoru Krista sa v duchovnom boji premáhali, hnaní našou vrúcnou, pravdivou a horúcou láskou ku Kristovi, aby sme spočinuli skrze Krista, skrze diela Krista, obsahujúceho urputný duchovný boj za spásu duší, ktorý ho stál všetku jeho svetú krv, ktorú vycedil za nás, úbohé duše, ktoré často z pohodlnosti, lenivosti, z odmietania dospieť, neodmietania detských spôsobov a ich používania, uprednostňovania, hoci sme už vyrástli a dospeli v ženu muža, no aj tak uprednostňujeme detské spôsoby, v ktorých sa nenachádza duchovný boj a dokonca to povýšime oproti ostatným, že je to milšie a nežnejšie. Ale aká je správna otázka, čo máme uprednostniť a čo máme a čo nemáme robiť? Je to otázka, páči alebo páčilo by sa to Bohu? Páčia sa Bohu moje detské spôsoby, keď som už vyrástol na muža, ako v hymnuse svätý Pavol hovorí, keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa, poznával som ako dieťa, rozmýšľal som ako dieťa, keď som sa stal mužom, zanechal som detské spôsoby. Dieťa nedokáže bojovať tak ako dospelí. Deti nebojujú, deti milujú a my milujeme ich. No dospelí zanechajú detské spôsoby. Kristus nám ukazuje, čo je potrebné, aby sme sa spasili. Je potrebné bojovať s hriechom, temnom, zlom, ale nie detskými spôsobmi. Je potrebné premáhať sa, namáhať sa, prekonávať svoje zlé sklony, náklonosti, zlozvyky, umrtvovať svoje telo od žiadostivosti, od rozkoší, od závislosti, učiť sa, že náš Pán je nad všetkou hmotou. Duch Pána
zvíťazil nad všetkou hmotou, duch Pána zvíťazil nad smrťou. Bez spolupráce duše s Bohom, bez duchovného boja, bez dôvery k Bohu, bez prežívania nekonečnej Božej lásky Boha Otca a Božieho Syna Pána Ježiša Krista k nám, nedokážeme čeliť všetkému zlu, temnu, pôsobiacemu v tomto slz údolí, v tomto svete, ktorý si nás chce zotročiť pre seba, pre budovanie temna. Boh nás chráni od všetkého zla a temna a vedie nás ku ukotvovaniu sa v Kristovi, vedie nás k životu podľa vzoru Ježiša Krista, vedie nás k duchovnému boju, aby sme zvíťazili duchom Krista nad všetkým tým, čo bráni v spáse našej duše a druhých duší. Amen.